Pozri. Čo? Budem prvý. Zmrzlina. Dobre, Mal som šťastie. Skúsim to teraz. Jej! Zaujímavé. Čo je tam? Au, vriaca voda. Pomôžte mi. Spálil som si jazyk. Zabudol som. Síla ľadu. Fungovalo to. Wow. Ako super! Pozri, čo sa stalo. Ma tiež, je to tak chutné. Čo to mám? Wow, marshmallows a ľad. A ako to zjesť? Nedá sa to odhryznúť. Presne tak. Teraz to idem oprážiť. Preč s ľadom. Skvelé. A tu sú marshmallows. Vyskúšajme to. Úžasné. Veľmi sa mi to páči. Také sladké. To je to, čo chápem. Kolo bolo úspešné. Súhlasím. Kameň, papier, nožnice. Vyhral som. Je to lízanka, ale roztopila sa. Nie. Dal si mi nápad. Áno, podarilo sa mi to. Teraz je to oveľa lepšie. Prehnal som to. Je to také pekné a také chutné, čo je najdôležitejšie. Áno, nenávidím mrazené veci. Dobre, pozrime sa, čo mám. Rúžový popcorn je taký pekný, ale myslím, že je zmrazený. Nie. Čo s tým mám robiť? Mrazený popcorn! Vieš čo? Myslím, že použijem aj svoje schopnosti. Teraz to idem vypražiť. Áno. Teraz to môžem zjesť. Čo? Je to také mokré. No, to je smola. Tak veľmi som chcela popcorn. Wow, ty si blázon? Nie tak rýchlo. Teraz idem smažiť aj mapy. Nie, všetko horí a dokončila som svoju časť. Čo? Nie, musím použiť svoje schopnosti. Dobre. Som taký smutný. Začnime. 1, 2. Som prvý. Čo je s tebou? Rezance. Milujem ich. Sú zmrazené. Skúsme to. Nie. Čo mám robiť? Fungovalo to. Si šialený. No, to je všetko. Už toho mám dosť. To je lepšie. Áno. Konečne. Wow, voní to tak dobre. A je to také chutné. Všetko je úžasné. Mňam. Wow! Vlastne je to horúce. Dobre, skvelé. Teraz je rád na mne. Uvidíme. Čokoládová tyčinka. Áno. Počkaj. Čo je s ňou? Zvláštne. dobre. Viem. Môžeš s tým kresliť. Teraz to dajme na ruko. Presne tak. Roztomilé srdce. A teraz trochu ľadov. Wow, je to úžasné. Tak dobre. Oblizneš si prsty. Súhlasím. Bolo to skvelé. Počkaj chvíľu. Teraz som na rade ja. Muffin? Je to v poriadku?
Čokoľvek. Au! Au! Oh, bolí to! Dobre, čo ak to olížem? To je skvelý spôsob. Teraz ty. S radosťou. Jahodové palacinky. Wow. Skúsim to teraz. Mňam, mňam, mňam. Skúsme to. Je to horúce. Ach, zase smola. Nebuď rozrušený. Teraz to opravím. Nie. Pomôž mi, Jan. Síla ľadu je preč. Tak to je všetko. Som šťastný. Ďakujem. Toto je tak chutné. Viem, však? Poď na 3. 3. Čo? Marmeládová zmrzlina? Mám sodu! Páli to? Chudáčik! Začni ty! Dobre. Myslíš na to, na čo ja? Poďme spolu. Poď, hej. S rukavicou to nebolí. Skvelé. Nalejme to. Úžasné. Pridám nejaké marmelády. Ja a ty. Dobrú chuť. Hurá! Áno! Wow, to sa podarilo veľmi chutne. A teraz marmeládové oko. A to nie je všetko. Čo tak pohár? Je to tiež z marmelády? Dobre. Wow! Presne tak. Nikdy som to neskúsil. Aké super. Súhlasím. Je to také chutné. Úžasné. Želatinový medvedík? Wow! Neodkusne sa. Čo sa deje? No tak! Áno, skvelé. Nie. Ach, buď opatrný. Dobrý nápad. Je čas na pomoc. Oheň. Svíšť. Wow. Tada. Roztopil som to. Poď. Je to horúce. To je v poriadku. Pozri, čo dokážem. Ľad robí zázraky. Pripravený? No, tu to máš. Počkaj. Čo ak by sme... Skombinuj oheň a ľad. Wow. Súhlasím. Skvelý nápad. Daj mi ruku. Človek si môže len predstaviť, čo sa stane, keď spojíme naše sily. To je všetko. Skutočný zázrak. Áno. No, poďme to skontrolovať. Wow. Jej. Pozrime sa. Môj želatínový medvedík sa stal... Wow. Skutočným želatínovým medvedíkom. Aj moje. Wow. Chceš kúsok? Áno. Úžasné. Vďaka. Poslúž si. Ďakujem. Ďakujem. Sex, super. To je to, čo chápem. Tak, dievčatá, začneme. Áno, poďanie, pekne. Áno, milujem žuvačku. Urobím z nej bublinu. Pozri, už to ide. Čo je s tebou? Musíme pracovať tvrdšie ešte trochu. Už to skoro je. Ups. Prepač, Britney. Prečo ja? Nie. Chceš vystreliť žuvačku? Moje obočie? Musím to dať späť na miesto. Prestaň sa smiať. Podarilo sa. Pôjde ma. Dobre, ale žiadne prekvapenia. Nie sú tu ani žiadne obaly. Prvý, druhý, tretí a posledný. Sleduj a uč sa. Wow! Ani pozri. Lietadlo letí priamo do... Nie! Čo sa stalo?
čomu sa smeješ? Dobre, nechám to takto. Fuj! Nech je to akokoľvek. Fuj, aká ohavnosť. Si odporná, Emma. Dobre, obaly tu nie sú potrebné. Zložím ich. Skvelé, teraz sa pustíme do žuvačky. Takto sa to robí. Skvelé, teraz niečo urobím. Priviažem to k šnúrke. Áno, dievčatá, záviďte. A priviažem to k stoličke. Teraz ďalší a ďalší a ďalší. Takmer hotovo. Mám toľko balónov. Čau, dievčatá, uvidíme sa neskôr. Čo? Čo? Aký výhľad! Wow! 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 Aký donut! Wow, je ich tak veľa. Wow, počkaj chvíľu. Wow, a to všetko pre mňa? O môj Bože, krása. Áno. Och, je mi ťa ľúto. Nie, začni teda. Dobre, teraz začnem. Príbor a samozrejme servítka. Teraz malý kúsok na ochutnanie. Uvidíme. Vynikajúce chuťové vlastnosti. Pekné, skvelá večera. Moje komplimenty pre šéf kuchára. Perfektné, prosím, slečna. No, pozor, šišky, Britney prichádza. Je to naozaj chutné. Chcem viac. 2 naraz. Ako inak by som ich jedla? Skvelé. Možno sendvič? Donut s donutom? Super. Nejako som naozaj vyčerpaný, som taký unavený. Poď, Emma. Dobre. A ako by si ich chcela jesť? Buď takto, alebo... niečo ma napadlo. Teraz z nich urobím väžu tak vysokú, ako sa len dá. A ešte vyššie. Takže zdá sa, že je čas vziať rebrík. Čo? Pokračujeme. Posledný dotyk. Ako sa vám to páči, dievčatá? Áno, je to vysoké. Čo? Teraz ich môžeme zjesť. Wow, wow, wow! Chutné! Zdá sa, že väža padá. Pozor, padám. Hej, kde je Emma? Tam je. Čomu sa smeješ? Všetky šišky sú naozaj dobré. Nech. Prepáčte, dievčatá. A na čo mi je jedno vajce? Na čo mi je celý tucet vajec? A na čo mi je táto hora vajec? Britney, si prvá. Nie. Nie. Dobre. Dobre, budem ťa musieť zjesť. Nechcem to prehltnúť. Aká ohavnosť! Praska to von! Dobre. Spamätala som sa. No, vydrž. Karate Britney je už tu. Kiaj. Jaj! Ale to je všetko. Pôsobivé však? Ďakujem. To je skvelé. No, je čas vypiť tieto vajcia. Poď, silná Britney. Sú v mojich ústach. Posledné, poď. Bolo to nechutné. Poďanie. Nezvládnem túto horu vajec. Počkaj chvíľu. Nie. Som pokrytá vajíčkami. Boli to tak veľmi. Celá tvár je pokrytá slízom. Čo? Tak málo? Áno. Moje obľúbené čipsy. Áno. Čo? Wow, nikdy som nevidel toľko čipsov. Šťastie? Áno, možno skončím... nápad. Doktor, Emma je s tebou. Je čas preskúmať našu vzorku. Vyzerá ako obyčajný čips.
Zdá sa, že je potrebná ochutnávka. Dobre, no... nie je to zlý čips? Hodí sa mi. Poď, Britney. Skvelé, je čas jesť čipsy. Nejde to otvoriť. Áno, poďme na to. Hlúpa nádoba. Idem to rozrezať. To je lepšie. Je čas ich zjesť. Pozri, chytím ich všetkých. Delikátne. Au, čo je so mnou? Počkať, aký sír by sme mali začať? Začnem s týmito. Moje obľúbené čipsy. Prepáč. Áno. Aké je to chutné. Nemôžem prestať. Ešte jeden. Hej, opatrne, Anie. Sú také dobré. Počkaj, prestaň s tým. Nápad. Ako by sa ti to páčilo? Čo sa deje? Au! Určite budem mať hrču. Och. Dobre. No. Poďme na to. Už žiadne čipsy. Och, všetko si pokazil. No, dopadlo to dobre. Daj mi 5. Sme nútení. Čo tu máme? Je škoda, že sú také malé. Wow, moje obľúbené marmelády a všetky sú moje. Áno, pozri, koľko ich mám. Čo chceš, Ani? No, to je vtipné. Dobre, zjem si svoju marmeládu. Chutné. Čo? Ale nie je to dosť. Dobre, teraz som na rade ja. Pozri, žonglujem a chytám ich ústami. Úžasné. Sú také chutné. Ďakujem. Áno, Ester. Chcem viac. Pozri, koľko očí mám. Prečo skončili tak rýchlo? Mám doslova posledné kúsky. Ach, nie. Hej, ruky preč. Dokážem sa postarať o svoje marmelády. Mohla by si sa podeliť, Britney, prosím? Prosím, Britney, prosím. Ani to neskúšajte, dievčatá. Už som všetko zjedla. Chutné. Čo je so mnou? Mám veľa očí. Pomoc!